Podľa viacstupňovej stratégie globálneho antikultizmu je povstanie moslimského sveta tretím krokom v ich konečnej stratégii na dosiahnutie globálneho chaosu. Inak som už spomínal občianska vojna v Amerike. Druhým krokom je rozpad Európskej únie, sprevádzaný eskaláciou protimoslimských nálad a kritickým porušovaním práv moslimov. Tretím krokom sú rozsiahle moslimské povstania v Európe, po ktorých nasleduje zapojenie veľkých islamských štátov pod zámienkou ochrany svojich spoluveriacich. Vyvrcholenie tohto scenára je nasledovné. Hlavní islamskí geopolitickí hráči, využívajúci oslabenú a rozdelenú Ameriku a Európu, sa rozhodnú pre globálny odvetný krok. Totálnu vojenskú intervenciu s použitím jadrových zbraní ako pomstu za roky útlaku, nenávisti a ponižovania. Tento scenár zahŕňa povinné použitie jadrových zbraní islamskými krajinami, čo nepochybne vyvolá odvetné jadrové útoky. Vzhľadom na značnú nerovnováhu jadrových arzenálov medzi islamskými a neislamskými krajinami, bude takáto konfrontácia nevyhnutne mať katastrofálne následky pre islamský svet. Bude to strašná tragédia pre celé ľudstvo. Podľa plánov globálneho antikultizmu povedie táto vojna k bezprecedentným ľudským stratám. Cynicky počítajú, že počet obetí dosiahne najmenej 3 miliardy ľudí. Toto desivé číslo zahŕňa takmer celý moslimský svet.